Veľmi sa mi páčil výrok svätého Otca, ktorý odkázal ľuďom na Slovensko, že nikdy sa nepozerajme na ľudí zhora. Len vtedy, keď sa nad nich skloníme, že im chceme pomôcť. Lebo myslím si, že všetci by sme boli radi, keby sme boli zdraví, ale bohužiaľ je to tak, ako to je. Nikdy ich netreba podceňovať, lebo človek nikdy nevie, ako dopadne. Nikdy. Volám sa Mária Gibaľová, pracujem ako riaditeľka zariadenia sociálnych služieb Detvan. V súčasnosti sa skladá toto zariadenie zo stredísk Detva a Piešť. Piešť je zariadenie na celoročný pobyt pre duševne chorých mužov od 18 do dôchodcovského veku. Títo ľudia vlastne tu žijú. Je to vlastne zariadenie, kde sa im poskytujú všetky služby a všetká starostlivosť. S celým tímom zabezpečujem zdravotnú starostlivosť klientom. Máme 56 klientov dospelých od 18 rokov po najstaršieho 86 rokov. Takže je to kompletná starostlivosť. Máme rôzne diagnózy, rôzne stavy. To sú psychiatrické, duševné poruchy, rôzne ochorenia, diabetici, epileptici, potom rôzne telesné obmedzenia, ktoré sú po nejakých krízových stavoch alebo po nehodách, amputácie rúk, rôznych abstinujúcich alkoholikov, ktorí sú po liečbe, drogovo závislých, detí, ktoré vlastne k nám prešli z detských domovov. V dovršení 18. roku boli preradené do zariadenia sociálnych služieb. Takže tá klientela je rôznorodá, práca je rôznorodá a každý deň je inakší. Cieľ je vlastne v tom, aby nezostali izolovaní na izbách celý deň, že ísť len ten taký denný stereotyp, raňajky, obed, večera, hej, a ísť spať. Cieľom je do obeda. Vlastne my máme taký týždenný plán, kde vlastne každý deň, jeden deň je kulinoterapia, máme tu kuchynku, varia tam, oni si vyberú recepty, či už šaláty alebo niečo podobné, pečú koláče. Čiže to je vlastne to zapojenie sa do toho života, že sa ich učíme. Je tam vytvorená knižka, kde sa dávajú fotky, kde tí primatelia to vyrábajú, fotíme ich, recepty tam dávame. Potom sú na rôzne kognitívne schopnosti, na motoriku, tí, čo majú problém, dajme tomu, hej, že podpisy si nacvičujú. Je to strašne veľa aktivít, čiže vlastne do obeda sa ich snažíme aktivizovať. A po obede už chodia potom vlastne na také skupinové vychádzky tu po okolí. Veľa prijímateľov sa bojí ísť, že idú sami, tak vždy majú takú istotu v tom zamestnancovi a ten, ktorý má poobednú smenu, tak idú aj 10, 15 a vlastne túlajú sa tu po okolí a sú na čerstvom vzduchu, idú von a im sa to strašne páči. No ja sa volám Martin Tomáška, býval som na ulici vonka, trpel som, nemal som čo jesť, bol som hladný, tak som pýtal a býval som u cigánov, čo ma týral, čo ma bil, čo mi nedal jesť a potom som osýkol v tejto ústave, že tu mi je dobre, tu mám všetko postarané a má sa tu dobre, je mi to lepšie sa tu cítim a o mňa starajú. A chodím na výlety, sa mi to páči. Hráme futbal, hráme turnaj. Na turnaji sme vyhrali prvé miesto. Kreslíme, chodíme do kostola, kreslíme, malujeme obrázky, rozdávam. Až na kúpalisko. Chodíme na kúpalisko sa plávať. Na mrzlinu chodíme, na pisu chodíme a dobre je tam. A ja som si to som spokojný. Lebo toto je môj domov a mám sa tu na dobre. Veľmi silný zážitok pre mňa bol, keď som bola na PN-ke. Dlhodobo, bolo to 4 mesiace a chlapi prišli ma pozrieť domov. Bola som veľmi rada a bolo mi to strašne ľúto, že naozaj za tú dobu na mňa nezabudli a prišli ma pozrieť. Akože to bolo pre mňa také silné. A zážitok pre mňa je každé ráno, keď prídem a vítajú ma vo dverách, alebo keď idem domov a pýtajú sa, že a zajtra prídete a prídete na akú smenu, na ráno alebo na pobede. Že vlastne prijímam tých klientov takých, akí sú.
s tou ich diagnózou, so všetkými tými chybami a vlastnosťami, berem ich takých, akých sú, ako seberovných. A myslím si, že na tom vzťahu medzi nami to vidieť, hej, že ja rada chodím do práce, oni ma vítajú, keď prídem do práce, keď mám dovolenku, tak po dlhšom čase, keď prídem, tak sa vypýtujú, kde som bola, čo som robila. Takže myslím si, že to svedčí o tom, že ten vzťah nejaký máme taký. Pracuje tu 26 zamestnancov, ktorí vlastne sú zložení z odborných zamestnancov, zdravotné sestry, opatrovateľky, sociálni pracovníci a takisto zamestnanci, ktorí varia, upratujú a perú, čiže takí technicko-hospodárski pracovníci. Prevádzka je vlastne non-stop, lebo je to celoročný pobyt. Zariadenie poskytuje okrem toho, že sa tu poskytuje upratovanie, strávovanie, ubytovanie, ale hlavne sa tu poskytuje rôzne aktivity, terapie a činnosti zaujímavé pre klientov, aby vlastne ten svoj čas mali zmysluplne vyplnený. Každému klientovi sa vypracuje individuálny plán podľa jeho záujmov, sám si môže povedať, čo chce, čo ho baví, alebo na čo by chcel na sebe pracovať, čom by sa chcel zdokonalovať. Takže vlastne títo zamestnanci individuálne pracujú a poskytujú sa im aj rôzne terapie, kanisterapia, arteterapia a rôzne prvky terapie. Veľmi radi obľubujú varenie. A to je aj vlastne dobre, lebo do budúcnosti niektorých chceme presunúť do mesta, postaviť im dom a tam by vlastne sa učili čo najviac samostatnosti. Po prípade by sme im chceli nájsť aj nejakú prácu. Poskytujeme tu aj kanisterterapiu, čo je terapia psami. Chodí pani ako externá terapeutka a chodí aj pán, ktorý nám poskytuje tú arteterapiu a po každej arteterapii ma zavolá a mám vyslovene ako svoj fascikel, lebo tí klienti ma kreslia. Presne podľa toho mi povie, že ako sa k ním správam, ako som dominantná podľa fialovej farby, mám veľké oči, on mi povie, že všetko vidíte. A proste všetko toto mi stále rozpráva, ako tí klienti ma kreslia, ako ma vnímajú a je to taký dobrý pocit, že ma tak vnímajú, ako ma vnímajú. Páčia sa mi, že sestričky sa o nás starajú, kuchárky aj dobre varia obedy, raňajky, večere. No, robíme také činnosti, aktivity, zapájam sa do aktivity a starajú sa aj o nás opatrovateľky, aj výchova a učia nás do života. Teraz sú už také trendy tých sociálnych služieb. V minulosti to boli, že sa segregovali a vlastne sa od tej zdravej spoločnosti ako keby oddeľovali a ani tá spoločnosť o nich nevedela, aké majú potreby, čo potrebujú. Všetko sa im poskytovalo v tom zariadení. Ale teraz sú tie trendy také moderné. V rámci Európskej únie sme boli účastníci aj projektu deinštitucionalizácie, čo znamená tú inštitúciu rozbiť a vrátiť sa takým komunitným službám. A tí klienti, ktorí sú schopní sa vrátiť do prírodzeného prostredia a do toho reálneho života, tak im to umožniť. Samozrejme, že s podporou. Čiže naďalej budú v tom zariadení pracovať nejakí zamestnanci, buď inštruktori sociálnej rehabilitácii, alebo sociálni pracovníci, ktorí ich budú sprevádzať a pomáhať im vlastne žiť alebo začleniť sa do toho bežného, normálneho života. Ja som mladý upratovač, čistotu mám rád. Handa Večerko je môj veľmi kamarát. Upratujem z chutí, považujem nutí. Odojtele, oroma vašabe, mi pijani muja dívem. Odojtele, oroma vašabe, mi pijani muja dívem. Kereko daj na bičavehi, oni na bičavehi. Odojtele, oroma vašabe, mi pijani muja dívem. Čiže vlastne tu sa aj tak pripravujú až do toho bežného života, ako som vravela. Je tu blízko obchod, chodili si nakupovať sami, dala sa im finančná hotovosť, čiže finančná gramotnosť sa jej učila. Variť skúšajú a celkovo, keď sa chodí na rôzne výlety do mesta, sami si chodia, sami si objednávajú jedlo, sami si vlastne dajú sa im peniaze a tej finančnej gramotnosti sa im tak učí. Čiže toto je ten cieľ, učiť ich tej samostatnosti. Nie urobiť to za nich, ale naviesť ich, ukázať im to, dajme tomu ukážkou a oni už musia skúšať.
A dôležitá je tá ľudskosť. Aby bola tá ľudská dôstojnosť, správame sa k ním bez toho, aby sme ich ponižovali alebo nejako degradovali. Sú nám rovnocenní partneri a myslíme vždy na to, že nevieme, kedy sa my ocitneme v takomto zariadení alebo kedy sa ocitnú naši najbližší príbuzní a tiež by sme chceli, aby tá starostlivosť bola úplne plnohodnotne zabezpečená. Je to také príjemné pomáhať tým druhým, pretože určite viac ako polovica týchto prijímateľov nemá príbuzných a to je také zaujímavé, že oni nás majú ako týchto zamestnancov za takých svojich, že oni už ráno čakajú pri dverách, kto vôjde, že sa im dobré ráno pozdraví, osloví ich menom a oni vlastne na nás čakajú ako na takú rodinu. A je to, dovolím si tvrdiť, že oni sú 100-krát vďačnejší ako možno ľudia bežní, čo sú mimo tohto zariadenia. Oni sú vďační za maličkosti, My prídeme domov a berieme tie veci nejak samozrejme. Všetko, čo máme doma a oni tu za tie maličkosti zaďakujem, zaprosím, za niečo to berú tak, že sú vďační 100-krát viac, ako si myslím, že tí bežní ľudia vonku. To je také úžasné. Zás príde maj, ten lásky čas, chani bude znať, ale lásky málo, pre ten veľký svet všetko reče vymyslieť.